panelové domy môžu vydržať 100-200 rokov. A teraz budeme hovoriť o konkrétnom prípade, kde sa tieto práce diali. A to je vlastne na Svidnickej 7-13. Tak tá obnova začala vlastne zateplením obvodového plášťa v roku 2008. V roku 2016 za mnou zástupkyňa prišla a hovorila, že sa im rozpadajú balkóny a lóžie. A keď sme prešli celý dom, tak sme prišli na to, že treba zatepliť strechu, treba obnoviť interiéry, treba vymeniť výťahy, treba vymeniť elektrorozvody, treba vymeniť stúpačky, kanalizácie a vody. Ona mi na to samozrejme povedala, ako veľa od vás som to počul, že na to nemáme peniaze. Tak ja som je len jednoduchým výpočtom vyrátal. Robíte fond oprav 7 000 eur mesačne. Oni majú fond oprav aj vtedy, aj teraz, ho mali na výške 1 eura na meter štvorcový. Keď sme vyrátali, že vlastne vyrátal som je len jednoducho na kalkulačke 7 000 mesačne, to je ročne 80 000. Za 20 rokov je to 1,6 milióna eur. Keď sme vypočítali, koľko tie jednotlivé konštrukcie budú stáť, tak to bolo menej. Na základe toho sa pani Hotová, však nebola len ona sama, mala celý výbor, dala nahovoriť na to, aby neriešila tie veci postupne, ale všetky naraz. To znamená, od roku 2016 do roku 2023 trvalo, kým sa to všetko pripraví. Keď vidím tie bytové domy, priemerne od myšlienky o realizáciu je 4 roky. Výsledok tej obnovy je, že je komplexne zateplený, obnovené sú balkóny, lóžie, nové bezbariérové prístupy a vstupy, obnovený interiér, vymenené rozvody vody, plynu, kanalizácie, elektro. Fond oprav majú na 1 eure na meter štvorcový. Túto informáciu o stave účtu som si není úplne istý. Myslím, že 150 000 majú na účte. Potom sme vlastne urobili to, že sme išli, ale respektíve som to ja urobil, a pozeral som, akom stave sú všetky ostatné bytové domy tohoto typu. Je ich 33 v Bratislave. Keď som ich prešiel, tak som našiel 3, ktoré sa nebudú musieť obnovovať v blízkej dobe, alebo v nejakej dobe, že by som mohol povedať, že ich životnosť bude 30 rokov, keď budú nejak vážnejšie musieť do zasiať. Čiže 90% z tých domov vlastne bude treba obnovovať, aj keď už boli obnovované, a väčšinou ešte len splácajú úvery, ktoré si vlastne na tie práce zobrali. V tých najhorších prípadoch odpadávajú z tých balkónov kusy betónu. Začne sa to vždy prejavovať tým, že praskne na tej dlažbe špárovka. Začne vypadávať a voda sa dostane vlastne cez tú špáru do lepidla pod tou dlažbou. Druhým problémom je, keď zostane to zábradlie kotvené z hora. V 100% to začne zatekať. Prečo sa táto situácia nerieši? Prečo je 90% zle urobené a nerieši sa? Tak tie príčiny sú, že tá doterajšia obnova nesplnila tie očakávanie a to je frustrujúce. Nikomu sa nechce ísť robiť znovu niečo, čo už raz urobil. Druhou takou príčinou je, že vlastníci si myslia, že nemajú dostatok peňazí. Dneska sú možnosti zobrať si úver s 1 až 3% úrokmi do štátneho fondu, ktoré sú na 25 rokov momentálne. Priemerná inflácia je 5%. Keď nebudete nič robiť, 10 rokov, tá obnova bude o 50% drahšia. A potom je najhorší problém, že niektoré z tých bytov sa stávajú neobývateľné, lebo sú tam plesne, sú tam zatekania a nedá sa to riešiť lokálne. Viete, neviete ten jeden byt vyriešiť. Väčšinou sa to týka celej rady bytov. No aké je riešenie? Používať technológie, ktoré nepoužívajú cementové lepidlá. To znamená, že tá dlažba sa lepí bezcementovým spôsobom polyuretánovým lepidlom. Používa sa to aj ako hydroizolácia, aj ako dlažba. Tieto balkóny netečú. Druhým takým bodom, ktorý treba dodržať, je, aby sa zábradlie kotvilo z bočnej strany a používať teda hliníkové zábradlie, ktoré je bezúdržbové a je dobre použiť aj nejakú estetiku pri tom a má tú životnosť vlastne, dokedy ten panel alebo bytový dom bude fungovať. Teraz tu mám vlastne nejakých 6 bodov, ako
z našich skúseností treba postupovať. Každý dom je v nejakom štádiu. My hovoríme, že ak začnete riešiť všetky problémy domu naraz, tak z tých, keď si pamätáte, tam to bolo, že v 2016 začali a v 2023 to išli obnovovať. Čiže to je 7 rokov. Ak budete riešiť tie problémy postupne, tak to bude možno nie 7, možno 4, ale násobne. Ďalším bodom, ktorý tu odporúčam, je dať si urobiť štúdiu obnovy. Čo to znamená? Na začiatku ste počuli, že tá problematika tých panelových domov nie je jednoduchá. Že to nie je proste len, jak si každý myslí, že je stavár na Slovensku a že je to obyčajný rodinný dom. Naozaj tie problémy sú tam zložité a naozaj sme s pani profesorkou niektoré museli riešiť ako výskumné úlohy, museli sme robiť v rôznych komorách rôzne skúšky, aby sa nestávalo to, že sa to rýchlejšie, pomaly, ak sa splatí ten úver. Takže takáto štúdia obnovy hovorí o tom, že vlastne vám projektant prejde, kvalitný projektant, prejde všetky konštrukcie na bytovom dome, popíše čo a ako a vlastne vám to porovná s normami, ktoré teraz existujú a na záver vám tam urobí finančné odhady tých jednotlivých prác. Potom sa z toho dá urobiť plán financovania. Ak sa urobí ten plán financovania, tak to treba predložiť ľuďom. Častokrát ľudia sa zasmejú, že je to strašne veľa peňazí a riešiť to odmietnúť ďalej. Rozumiem, vlastníci sú tí, ktorí o tom rozhodnú. Tí nakoniec povedia, či sa to robiť bude alebo nie. Tak sme im robili alternatívu. A koľko si predstavujete, že by to malo stať? A oni povedali, no tak, aby sme nemuseli napríklad zvyšovať fond doprav. Máme na to, ja neviem, 500 000. Za 500 000 sa dajú obnoviť tieto konštrukcie. A viac nechceme. Rozumiem? A urobili sme im to. Teraz obnovíte tieto konštrukcie za túto cenu, bude to trvať splácanie úveru 20 rokov a potom budete riešiť všetko ostatné. A keď sme im to vyrátali, tak zistili, že za tú obnovu v takýchto dvoch etapách zaplatia o 100% viac, ako pôvodne mohli zaplatiť. To znamená, že tá skutočnosť nie je to, že oni to robiť nebudú, ale skutočnosť je to, že ich to bude stať raz toľko a fond oprav sa im bude neustále navyšovať. Vtedy je to povedané celé. Potom už ostáva len pripraviť obnovu. Ten proces si myslím, že väčšinou vás pozná. Je tam výber projektanta a kontrola projektu. Predtým je dobré dať urobiť štúdiu obnovy, aby ste vedeli, na čo vôbec ten projekt dať urobiť. Potom je výber dodávateľa, výpočet financovania, zorganizovať písomné hlasovanie. A nakoniec 10. bod zrealizovať. Len tí projektanti, ktorí si robia aj stavebný alebo autorský dozor, sú tí, ktorí sú schopní v ďalšej etape to urobiť lepšie. My spolupracujeme s pani Šternovou a tieto skúsenosti, ktoré získame, potom odovzdávame projektantom, aby sme predišli tomu, aby sa to muselo znovu a všetko opravovať.